Pochválený buď Ježiš Kristus. Ako som už spomenul, s povolením všetkých biskupov na Slovensku chodíme po Slovensku, robíme prednášky svätej omše ohľadom genderu, ale aj zapasíme, bojujeme ohľadom potratov. Keď niekto povie potrat, pán farár, prečo to voláte, že to je vražda nevinného? Nemohli by ste to ináč nazvať? Môžem. Ako? Je to brutálna vražda nevinného. Čože? Keby som teraz zobral psíka vonku, tu v vašej obci, otrhnem mu jednu labku, zažíva. Druhú, tretiu, štvrtú. Dám to na sociálne siete, celé Slovensko by bolo proti mne, celá Európa, celý svet. A právom. Zažíva takto, ja kaličím to zviera. Presne toto robíte v tele matky. To deťatko žije, ty mu otrhneš jednu ručku, druhú, nožku, ďalšiu, potom rozpúčia hlavičku a vyťahnu von. To detko kričí, pozri si film, nemý výkrik. To dieťa sa bráni, živé. Nie je to obyčajná vražda, je to brutálna vražda. Avšak treba povedať vždycky obidve veci naraz. Boh je mimoriadne spravodlivý, ktorý dobrých odmení a zlých trestce. Čiže to také nemôže byť, jo, netrestajte, netrestajte. Keď budeš len odmeňovať svojho syna, rozcicaš ho. Bude rozmaznanec. A keď budeš len trestať, bude terorista. Odmeňovať a trestať, to je úloha otca. Správne. Tom je spravodlivosť. A milosrdenstvo? Prosím, spravodlivosťou zamietame hriech a milosrdenstvom zachraňujeme hriešníka. To je ono. To je ono, tak to robil Ježiš. Nenávidel hriech a miloval a miluje hriešníka. Oddeliť jedno od druhého, no v tom je tá múdrosť Ducha Svätého. Nielen spravodlivosť, komunisti chceli len spravodlivosť, ba dokonca chceli spravodlivejší byť, než je Kristus, zamietli milosrdenstvo a stali sa nespravodlivými. Liberáli chcú byť milosrdnejší než Kristus, zamietali spravodlivosť a stali sa nemilosrdnými. V praxi komunisti prostitútku z jej prostitúciu buď do basy. Liberáli s jej milosrdenstvom pre prostitútku stavajú verejné domy. Vidíš? Vidíš? Nenávidím hriech a milujem hriešníka. To je ono, to je augustinovské. Samozrejme, na základe toho poznania však chodíme aj do Slovenskej národnej rady. No a samozrejme zapasíme a tam som si vykoledoval, že som politický. No jasne, že rozprávam so všetkými politikmi, ale ne veci politické. Tendre, poldre, misie, CT-čka, stíhačky a transportéry, to je, netreba, ani neviem, toto nechávam na politiku, ale potraty, gender, to je aj naša vec, to je vec morálky. Hej, čiže nie, že právo, ale to je povinnosť. Brániť proti potratom, to nie je iba vysada jednej strany, ktorá strana si pripíše, to my máme len my v programe. To není právo jednej strany, to je povinnosť všetkých charakterných ľudí brániť život. No boli sme tak 4.12.2019, teraz to bolo v decembri, tam som bol s Erikom spolu a boli sme pred parlamentom a tie aktivistky tam boli a s tými transparentami a farári preč, a preč farári z to, a z nemocnic. A keď ma zbadali, smrť fašizmu! Také dievčatka, hovorím, s tým môžem s vami len súhlasiť. V pohode. Ja tiež nie som za fašizmus, za čo vy ma máte? A keď som išiel ďalej, nevedeli, jak ma zastaviť, tak začali na mňa hrešiť, zahrešili a ty taký a taký fašista. Otočil som sa, myslím, musím poriadok spraviť s nimi, bo to jak... Otočil som sa, áno, povedala som to a poviem to a ten muž povedal, a ja to zopakujem. Boli tam policajti v takom tej kriklavej zelenej traja, či koľky tam boli, traja, štyria. Len pani policajti, poďte sem, počuli ste, čo povedala tá pani? Prosím, toto je urážka rasy a presvedčenia, trestný čin. Dávam, prosím pekne, trestné oznámenie na túto pani a na toho tú pána. Konajte. Oni, konajte, nechcete konať? Poďte sem, chlapci, zapíšte čísla tých policajtov, budeme sa baviť s vašimi šefami.
I panečku, teraz ani tak, ani tak. Chytili stránku tým ženám, bolo jasné, že tam to bolo ľahšie. Taká je klíma, tak sa to dneska nosí. Hej. Prišli takí v čiernom policajti, neprestrelné vesti, takí tí ťažkodenci, s pendrekami, s pištolami. Títo chytili stránku mne. Hej, a teraz oni videli, a teraz dusno bolo. A teraz hovorí, no choďte to oznámiť dolu na oddelenie. Ja to pôjdem oznámiť dolu na oddelenie a medzi tým títo ľudia odídu stáť. A za čo vy ma máte? Ja nie som hlupačík. Hovorím, ja si viem dať rady s vrahmi, s nasilníkmi, s kriminálnikmi. A tu by som si nevedel s takými dievčatkami dať rady. To bola hanba. Dáme si rady. Konajte svoju povinnosť. Nech sa páči. Ani tak prišli ďalší policajti v tmavo-zelenom, všetky v tej farby. Hej, kolo 10 policajtov husto bolo. 4.12. medzi 9. a 10. pred parlamentom sa to stalo. Hej, to si môžete overiť, bolo to tak. No a teraz, a nemôžete odpustiť? Áno, každý deň odpúšťam, keď nie ja, Kristus odpúšťa, ale ja spovedám veľmi veľa. Tak odpúšťam. Ale podmienka odpustenia, milá pani, je čo? Neviem. No to je chyba. Pokánie. Čo je pokánie? Oprava to, čo som pokazil. Nech sa páči, opravte sa. Ako sa mám opraviť? Mne stačí, keď sa tu pred tými policajtami verejne ospravedlnite. To nikdy neurobím. Pani policajti, konajte svoju povinnosť. Toto ju zavolali v tým bledozelenom, prehovorili jej, že to je pruser, toto, čo urobila. Hej, zhanobenie rasy a náboženského presvedčenia. To nie je maličkosť. Takto aspoň zatiaľ hlasáme. No tak ona prišla a cez zuby hovorí, prepačte, beriem. A vy? Prepačte, beriem. Počuli ste, policajti? Skončeno. Máte odpustené. Svätý Ján Krstiteľ, o ktorom dneska čítal pán kaplan, bol svedkom. Čo on ohlasoval? Robte pokánie, pripravte cestu pánovi. Ako sa robí pokánie? Pokánie je z dvoch častí. Dívaj sa, dve časti. Jedna polovica. Prestaň konať zlo. A druhá polovica. Začni konať dobro. Pokánie není len to, čo robila tá žena. Navonok prestala konať zlo. Ona ho neprestala robiť, lebo plná nenávisti. Tak sme sa potom rozišli. On taká nevrla bola. Ruku mi ani nechcela. Potom to taká. Hej, navonok akože robila dobro, ale ona neprestala konať zlo. Plná nenávisti odišla odo mňa. To není pokánie. Už som to nechal tak, aby dostali príučku verejnú, tí liberálni krikľúni, tam ju dostali, to stačí, ale my vieme, že toto pokánie nie je. Keď ti neprestaneš robiť zlo a robíš dobro, napríklad kradnem, podvádzam, mám nejakú hriešnú známosť, udržiavam ju, ale pritom budujem kostoly a niečo pomáham farárovi, aby som si... Neplatí. Prestaň koniec zlo. A teraz takto povie... Však ja som nikoho nezabil, ja neohováram, ja nekradnem. Máš čisté ruky, ale prázdne. Ty síce zlo nerobíš, ale nerobíš dobro. To je chyba. Mal som jedného z mojich chlapov, zavraždil svoju ženu, zavraždil toho chlapa, čo s ním chytol a sebe pichol tu tak do krku. A on kričal v noci a chlapci hovoria, farár, poď, on sa zbláznil. Oj, farár, ja už nechcem konať zlo, ja nechcem konať zlo. Pán Boh ťa počul už pri prvom zvolaní. Ak mi toto neuveríš, že ti Pán Boh odpustil, tak sa zblázniť. A čo mám robiť? Ja už nechcem vraždiť, to je prvá časť. Toto splňaš, nezabíjaš už. Po druhú časť, ako? Začni konať dobro. Toto hovorí svätý Ján Krstiteľ. Prestaň konať zlo a začni konať dobro. Toto dokopy sa volá pokánie. Toto dokopy sa volá pokánie. Ján Krstiteľ, keď prišli ku nemu ľudia, on nepovedal, tak utekajte všetci do klaštora. On povedal tým ľuďom, čo máme robiť? A on hovorí, ak máš dva plašte alebo odev, rozdiel sa s tým, čo nemá. Ak máš pokrm, daj tomu, čo je hladný. Vojakom nepovedal, prestante byť vojaci. Povedal im, nerobte nasilnosti a uspokojte sa so žoldom, nekradnite a nerobte nasilnosti. Ostaň vojakom ďalej. A tým, čo boli mytníci, nepovedal, tak odídite z mýta. No keby sa neplatili dane, no tak by neboli lekári, neboli by učitelia, ani kňazi, lebo to sa platí práve z daní. No tak ako, čo by bolo? Čiže to je správne, keď je spravodlivá daň, ale nevymáhajte viac.
Ostaň na mieste tam, kde si. Nešpekuluj, že ideš do klaštora. Keď si matka, zostaň matkou. Keď si otec s otcom, keď si farár farárom, reholníkom reholníkom. Tam na mieste ty sa zmeň. Ty rob pokánie. Ako? Prestaň konať zlo a začni robiť dobro. Radosná správa, aj pokus sa počíta. Povedia, to bolo trapné. A Ježiš povie, anjeli, nemýlte sa, to bolo sväté. Aj ten tvoj trapný pokus Ježiš započíta, ona sa chce zmeniť, ale nevie. Nevie sa pustiť toho ohováračného jazyka, ale chce. Chce. Nevie sa pustiť tej fľašky, ale chce. To tvoje chcem. To tvoje chcem. Naraz máš ruka v ruke s Ježišom. Nech by si bol akokoľvek zašpinený. Boh ťa z toho bahna vytiahne, dá ťa do sprchy, šampón štípe, ten šampón je spoveď, ale potom ťa dá na čestné miesto naspäť otca, matky, farára a nikomu nepovie, kade ťa vyťahol. To je milosrdný Ježiš. On to tak robí. On to takto robí. Chodil som tu na do väznice, do, jak sa to volá, do Leopoldova. Do Leopoldova zavolali ma po revolúcii učiť. Hovorím, ma čo mám učiť? Psychológiu. Čo? Ja nie som psychológ, ale máte štátnicu z psychológie. No mám. Poďte učiť. Dobre, vy si to nazvite, ak chcete, ja budem učiť náboženstvo. Dobre, len poďte učiť. Učil som. Učil som tuna. Však samozrejme prišiel riaditeľ, ešte bol pán riaditeľ Kiš, už zomrel. A on zavolal nejaká aféra bola, neviem, z peniazmi, ja neviem, čo bolo. Jaký máte plat, pán farár, za to, čo učíte? Žiaden. Vy učíte zadarmo? Áno. A prečo? Jak by mi tí väzni uverili, že ja prídem 300 km sem, aby som si zarobil? Ja to robím zadarmo. No dobre, a na benzín vám takto neprispieva? A diety? Žiadne. Naozaj, pán farár? Naozaj. Vystavil mi takú preukážku, povedal, vy môžete do väznici, kedy chcete, pán farár. Takú som mal preukážku. Takú som mal preukážku. No ja za peniaze idem, jak mi tí vrahovia uveria, že prečo som tam bol. A oni všetko sa rozkriklo a tak začali chodiť neveriaci, inoverci, veriaci všetci na moje náboženstvo. Hej, jeden z takých neveriacich povedal, väzňov sa postavil, to taký je Boh. Tá toto, čo vy hovoríte, pán farár, tak takého Boha ja chcem veriť. To ja som myslel, že... No, myslel. Zo školy komunistickej naučený. Však... alebo teraz z liberálnej školy. Hej, čiže prosím. A tam sa ma jeden kapitán, keď som zobral tých, čo na doživote, myslím, 8 ľudí bolo, synovca som zobral, poď, chceš ísť na doživote? Hej, chcem, poď, budeš mi ministrovať. My sme tých 8 dali dokopy, ja som myslel, že nás dobijú tí veliteľi, a to sa nemôže, tak, hej. Tí väzni majú, kto ste tam boli v base, to majú, tu má jednu celu, druhú celu, a oni len trošku sa vidia, dvaja, aby sa nezblaznili, tá on cestu vidí ho Kuštík cez také dvere 60-ka a 60-ka on tam vidí na druhú stranu, aby sa videli, ale oni posami sú a my sme ich dali dokopy. My dokopy som slúžil svetu omšu, prišiel taký kapitán, ten bol napalený a hovorí, na čo tu chodíte? Vedím, že aj tak nikto nepomôže. Čo, zmeníte dačo? Na čo tu vy vôbec chodíte? Ale pán kapitán, viete, že pán Ježiš zomeral na kríži? To viem. Zľava boli jeden lotor a správa druhý. No to tiež viem. Ten hrešil, ten hrešil. Ten kradol, ten kradol. Ten smilnil, ten smilnil. Tesne predtým zabili matku s deťmi, pán kapitán, preto ich dali za lúpežnú vraždu na kríž. Pozor, pán kapitán, pozor. Ten vľavo neľutoval a ten vpravo ľutoval. Lotri sme všetci. O čo? Všetci sme lotri, každý hriech je lotrostvo voči Bohu. Len teraz ide o to, či sme lotri naľavo alebo napravo. Ja som tu prišiel preto kvôli tým chlapcom, aby títo chlapci z ľavej strany sa presunuli napravo. Tak sa držali mreži a plakali aj všetci tí väzni vonku, keď to počuli. Tak, lotrov na kríži držali železné klince, navonok sa nič nezmenilo. A týchto držia železné mreže. A predsa obrovský rozdiel medzi lotrami. Lotri vľavo a lotri vpravo. Prečo tu ja chodím, pán kapitán? Aby som vám všetkých týchto ľudí premiestnil na pravú stranu. Ten lotor vpravo
Za pár minút sa stal svätý. Čo? Sa opýtal kapitán. Čože? Za pár minút. Prečo? Ježiš povedal, nič nesväté do neba nevojde, ale zároveň tomu vpravo povedal, ešte dnes budeš so mnou v raji. Spoj toto obidva dokopy a vyjde ti, za pár minút sa musel stať svätým, lebo nič nesväté nevojde do neba a ešte dnes budeš so mnou v raji a za pár minút zomreli. To znamená, musel sa stať svätým tam na kríži. Svetosť teda není otázka času. Svetosť je otázka vole. Ty sa bojíš byť svätý, bojíš sa byť svätá. Prečo? No keby som bol svätý, tak tú fľašku tam nemôžem mať skrytú v pivnici. To tú známosť. To sa ne... No a to ohováranie, pán farár, tak o čom budem rozprávať? No, čoho sa ty nechceš pustiť? Čoho sa nechceš pustiť? Ak nevieš, si sympatiak, sympatačka. Ale chceš. Ale ak nechceš, jaké pokánie? Jaké pokánie? Prosím, a ten, čo zavraždil svoju ženu a čo zavraždil aj toho chlapa a sebe pichol a potom ho prebrali. Hovorí, farár, no, ale ja už ju vzkriesiť nemôžem. Ani toho chlapa, chápeš, stále to mám pred očami. Čo s tým? Ja môžem, chlapče, duch pokáňa. To čo je? A hovorím ten príklad, otec mal krásnu vázu, historickú. Nádhernú vázu, synovia sa šaleli. A tú vázu rozbili. A otec ide po remeň a ide ak s remeňom ku tomu synovi a naraz vidí ten syn pod stolom, zbiera črepky a so slinami a lepí. So slinami to nezlepí. Ale otec vidí, že on má tú snahu, kúka na neho syna. A nechaj tak synu, kúpime druhú vázu. Tá druhá váza je oveľa krajšia, jak tá prvá. Prečo? Tá druhá váza je ozdobená o synovo pokánie a o otcovo milosrdenstvo. Vidíš? On nemohol zlepiť tú vázu, ale on ľutoval, čo zrobil zle a chcel urobiť dobre. S tými slinami to dokazoval. A s plačom, že pustil som sa zla, slzami dosvedčil, pustil som sa zla a slinami dosvedčil, chcem robiť dobro. Aj pokus sa počíta. To je duch pokáňa. Boh započíta, ako keby si tú vázu zlepil. Ako keby si tú ženu skriesil. Tak ti Boh započíta. Tak ďaleko ide Boh. A teraz druhý syn a šalia sa a rozbijú vázu. Ďalšiu. Kto to rozbil? Ja, oco. A kúkaj, rozbijem ešte aj tú druhú. Pú. Oco vyťahne remeň a nedá mu nespravodlivo. Tu máš za prvú vázu, pif, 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 za druhú vázu, pif, pif. Štvorka z diktátu, peťka z matematiky a že si papuloval matke. Všetko mu spravodlivosť počíta otec. Tak aj ty, keď nebudeš robiť pokáne. Ak budeš robiť pokáne, to ťa zachráni. Ak budeš robiť pokáne a ty ho budeš naozaj robiť, ty sa staneš tým svetlom pre tých druhých. Keď povedia ten alkoholik, tá prostitútka bývala, ten kriminálnik, on takto žije. Ty odrážaš, ako slnka, mesiac odráža to svetlo. V noci sme boli včera v Levoči s tými dospievajúcimi. No, sme išli viac ako 12 hodín v sedle. A v noci, hej, metelica bola ešte ku koncu. Hej, asi zoberte, mesiačik svietil, hoci je len polovička, dečko, dúva. To znamená, ale to bolo dačo. Odráža od slnka a to vďaka tomu sme videli v lese. My máme byť takým mesiacom, ktorý odráža od slnka. Slnkom je Boh a ty odrážaš jeho lásku, jeho múdrosť, jeho spravodlivosť. Všetko odrážaš. Správne. Svätý Ján Krstiteľ bol taký mesiac v splne. A my aspoň, keby sme v tej polke boli. Však odrážať. To, že chceš odrážať, to je ono. To, že ty nechceš konať zlo a chceš konať dobro a ty len takto žiješ, že sa to už tým sviečiš pre druhých. Tým sa stávaš svetlom. Tak keď on sa môže zmeniť, ten alkoholik, tak keď ten narkoman sa môže zmeniť, tak keď tá prostitútka sa môže zmeniť. Bože, tak chcem sa aj ja zmeniť. Výborne. A tým pádom sa stávaš tým svetkom, čo pán Kaplan čítal v dnešnom evaníliu. Svätý otec Ján Pavol II. Hovorí, dnešný svet tak nepotrebuje učiteľov. Každý chce učiť, je zaujímavé na vysokej škole všetko. Však? Ale prosím pekne, dnešný svet potrebuje viac svedkov, jak učiteľov, svedkov Kristova zmrti stania. Otec povie synovi, synu, choď do kostola. To je to najlepšie, čo mu môže povedať. Na dobré miesto.
A to je len učiteľ. Dobrý otec povie, synu, poď, ideme do kostola. Ten druhý je svedok. Ten druhý zapáli svojho syna, ten prvý nie. Znechutí syna a otec, a ešte syn, jak dospeje, odskočí od Boha preč. Ak vidí ten syn, že otec to bere vážne, a ten malý syn, keď v takom veku, najprv, keď je celkom malý, mama, potom dorastie kuštík, všimni si si ho. A naraz, oco, ty v školke, a ten malý, keby tu bol môj oco, s jednou rukou to dvihne. Keby tu bol môj oco s tým bagrom, keby bol môj oco s tým lietadlom, by tu prešiel. Vtedy, keď ten malý hovorí môj oco, vtedy ty, otec, máš veľkú zodpovednosť pred Bohom. Syn ťa bere očami, nosom, ušami, hmatom. Ak ty hrešíš, varujem ťa. Varujem ťa, ty si veľmi Ak ty robíš dobro, ty si pre neho svetlom. Ty si najviac vychová, pedagogika, vedia pedagogovia, je napodobňovaním. Čiže otec je svedkom a my máme byť svedkovia Ježišovho zmŕtvychvstania. To, čo farár Kufa rozpráva, to sa má snažiť aj žiť. To, čo tá matka rozpráva dcere, to, čo otec dcere, to sa má snažiť žiť. A dcera vidí, syn vidí, ej, tomu otcovi to celkom nevyšlo, mal svoje chyby, ale môj tato bol správny chlap. Chcem byť jak môj tato. To je ono. Taký to zapaluje a dáva živú vieru. Chcem byť jak moja mama. Nevždy jej to vyšlo, ale vidí úprimnú snahu matky, úprimnú snahu otca, ktorý dáva svetlo synovi. Toto máme byť. Toto, čo bol Ján Krstiteľ vo veľkom, my to máme byť v malom. A na záver, môj Ježišu, ja ti nemôžem nič sľúbiť. Som tak slabý. Som taká slabá. Môj Pane, neprišiel som ti nič sľúbiť, aj tak to nedodržím. Prišiel som ťa dneska prosiť. Môj Pane, chcem byť dobrým otcom, chcem byť dobrou matkou. Super, jednička s hviezdičkou. Potom tu ten farár neprišiel 300 km nadarmo. Amen. Viac na www.slovenskydohovorzarodinu.sk. Pridajte sa k nám aj na facebookovej stránke Slovenský dohovor za rodinu. Šírte informácie ďalej, zdieľajte, lajkujte, informujte okolie. To je jediná cesta, ako zastaviť zlo z Istanbulu. Erik Zbiňovský, koordinátor Slovenského dohovoru za rodinu. Autorom analýzy Istanbulského dohovoru je homosexuál Zdeněk Chytrá. Istanbulský dohovor primárne rieši implementáciu genderovej ideológie do národných zákonov a do ústavy a ochrana žien pred domácim násilím je iba zámienkou k dosiahnutiu tohto zámeru, preto je ratifikácia nepriateľná. Ratifikácia Istanbulského dohovoru je ďalej nepriateľná aj preto, že poprvé, ideologicky a politicky indoktrinuje deti už v predškolskom veku. Po druhé, diskriminuje rodičov, a to ženy matky, tak otcov mužov tým, že im obmedzuje právo na výchovu svojho dieťaťa. Po tretie, diskriminuje mužov ešte predtým, než je preukázaná ich vina zo spáchania násilia na žene. Po štvrté, zásadne zasahuje do azylovej politiky. Po piate, zavádza kontrolný mechanizmus správneho vykonávania zmluvy, teda implementácia gender ideológie do našej legislatívy kontrolným orgánom GREVIO. Doktorka Daniela Kovášová, právnička, bývalá ministerka spravodlivosti, spisovateľka a politička. Odpublikované na stránkach Kupredu do minulosti, Slovenský dohovor za rodinu. Citujeme. Povedala by som, že na tomto dohovore je zlé všetko. A dosť sa divím, že práve právnici Rady Európy boli schopní napísať takýto paškvil. Medzi rodinnými advokátmi a vôbec medzi advokátmi a intelektuálnou vrstvou nepoznám kolegu, ktorý by chcel, aby bola ratifikovaná. Istanbulská zmluva je jednoznačne namierená proti mužom, proti českým zvykom, tradíciám a nášmu národnému prostrediu. Vedeli ste, že Istanbulský dohovor rieši aj utečencov? Doktorka Daniela Kovášová, právnička, bývalá ministerka spravodlivosti, spisovateľka a politička, publikované na Česká advokátska komora. Citujeme, článok 60. Každá cudzinka, ktorá sa prehlási za sexuálnu obeť, bude mať
automaticky právo na český azyl. Zdroj iDnes.cz, autor Tomáš Zdechovský. Prečo istanbulský dohovor kritizujú právnici po celej Európe? Citujeme. V Bulharsku bola označená istanbulská zmluva za protiústavnú. Bulharský ústavný súd prehlásil, ako chcete ochraňovať ženy, keď vlastne neviete, kto žena je. K rodovému scitlivovaniu, ktoré je zakomponované v istanbulskom dohovore, sa vyjadrilo 346 slovenských psychologov, sexuologov a pedagógov. Rodová ideológia okrem iného tvrdí, že nezáleží na rodinnom biologickom pohlaví jednotlivca, respektíve, že je nepodstatné. Každý má mať možnosť vybrať si, kým sa cíti, alebo kým si želá sa stať mužom, ženou, inak sexuálne rodovo odlišným. Biologické delenie pohlaví na mužov a ženy vraj človeka obmedzuje, lebo údajne vytvára v spoločnosti rodové stereotypy zmýšľania a správania. Z odborného, medicínskeho i psychologického hľadiska je experimentovanie s duševným vývojom dieťaťa neprípustné. O neetickosti takéhoto počínania ani nehovoriac. Vedeli ste o tom? Nikde nenájdete informácie, že proti istanbulskému dohovoru podpísalo protestnú nótu hneď 333 rôznych neziskových organizácií z 9 štátov Rady Európy. Citované z RTVS Relácia orientácie. Občianska aktivistka po zavedení istanbulského dohovoru v Rumunsku. My sme ani nevedeli o tom, že máme istanbulský dohovor a zrazu z ničoho nič zobrali naše deti bez nášho súhlasu na prednášku, kde im jeden transexuál vysvetľoval, že si môžu vybrať, čím chcú byť a akým spôsobom si môžu vybrať svoju sexuálnu orientáciu. Vyhlásenie najvyšších predstaviteľov kresťanských cirkví v Badíne k odmietnutiu rodovej ideológie. Genderová ideológia je pseudovedeckou náukou, podľa ktorej sa ľudská bytosť rodí ako pohlavne neutrálna. Pri šírení genderovej ideológie zohráva dôležitú úlohu aj manipulácia s jazykom. Deje sa to napríklad vtedy, ak na miesto otca a mami hovoríme o rodičovi 1 a rodičovi 2. Ak termínom manželstvo označujeme aj iné spolužitie ako spolužitie muža a ženy. Keď na miesto jednoznačného pojmu násilie v rodinách hovoríme o takom násilí, ktoré je podmienené alebo vyvolané rodom. Je vecou spravodlivosti, aby sa realita a pravda neprekrúcali. Viac odborných materiálov nájdete na našom webe alebo facebookovej stránke Slovenský dohovor za rodinu. A čo dodať na záver? Prečo máme platiť za zvrátenú ideológiu? Prečo máme testovať na našich deťoch, rodinách, národe niečo, čo nie je vedecky podložené a je jednoznačne namierené voči tradičnej rodine? Sme suverénny štát s platnou fungujúcou legislatívou. Istanbulský dohovor je dokonale zvrátené zlo, ktoré nesmie byť nikdy prijaté. Erik Zbiňovský, koordinátor Slovenského dohovoru za rodinu.